koncerty v Čechách a na Slovensku, k tomu sa dostaneme možno, že v ďalšom vstupe. A teraz ale by som vás poprosil, aby ste nám zase niečo zahrali. Bojová pesnička, naozaj aktuálna. Tak neviem, či ste milí posluchači, či ste rozumeli. Vy rozumiete mimochodom, vy dvaja po ukrajinsky? Ja som rozumela separatisti i paša. Paša i ráša. Tam bolo, že na Ukrajine je ráša.